Dobrý deň, dnes vám idem predstaviť program Cisco Packet Tracer od výrobcu Cisco. Cisco sa zameriava na siete, počítačové siete, WAN, LAN a všetko okolo toho. V tomto programe si môžeme nasimulovať sieť, akú my chceme. My si ukážeme, ako sa to konfiguruje, ako si vyberieme. Tu vidíme plochu, kde sa vkladajú siete. Tu máme zariadenia. Tu máme presné typy zariadení. Tieto dve ikonky slúžia na pingy, otestovanie funkčnosti siete, či nám komunikujú dve zariadenia. Toto máme priamy výber. Na tejto ikonke môžeme písať napríklad EIGRP. S touto ikonkou to môžeme vymazať. Tu si môžeme označovať časti. Dáme si plnú farbu. Nejako to nejde. No, to nevadí. To není až tak zapotreby. No, prvá ikonka. Môžeme si vyberať routere bez sériových portov. V druhej ikonke môžeme vyberať switche, prepínače, huby. V treťom sú huby, tie sa nepoužívajú často. Tu máme wireless devices, to sú bezdrôtové zariadenia a cez pointy. Tu na connection, tu môžeme si vybrať kabeláž. End devices, tu máme niekoľko typov zariadení, napríklad počítač, notebook, server nejaký, IP telefón, televízor, aj tlačiareň by tu malo byť, ale nevidím ju tu. A nakoniec v tomto si môžeme vytvárať WAN siete. A ešte som preskočil Custom Main Devices. Tu vidíme routere, kde sa nachádzajú sériové porty. Tak tu môžeme pritom aj ostať. Vyberieme si router typu 2811, jeden, druhý. Dáme tu na jeden počítač do tejto siete, druhý počítač a medzi to ešte switch dáme 2960, pekne si to poposúvame. No, teraz ideme switch, dáme ho tu do druhej sieti, počítač 1, počítač 2. Ideme si najprv zariadenie pomenovať. Bude PC A. Tento dám PC B. Tento počítač pomenujeme PC C. Ideme podľa abecedy pekne. Ideme si switch, pomenujeme si zariadenie, ak sme si povedali. Dáme switch 1, switch 1. Tu bude switch 2. 2. Tu bude R1, R1. R2, no máme to pomenované, môžeme to ísť poprepájať, prepojíme to sériovými káblami, dáme sériový 0,0, tu tiež 0,0, teraz ideme priamým káblom prepojiť router so switchom, jeden, druhý, a ideme switche prepojiť tiež kablami, aby nám to fungovalo. Otvoríme si router R1, príkazový riadok a môžeme ísť. Ešte nám treba IP adresy. Tu si dáme 10.1.1.0, prefix 30, ale
čo je. Druhá sieť bude mať 192.168.2.0/24. Prvá sieť bude 192.168.1.0/24. Ideme, tu nám bude .1, IP adresa samozrejme, tu na to bude .2. Router jednotka bude do podsiete .1. Počítače budú mať, tieto dáme desiatkové, IP adresy, tu dáme 20-kovú, tu bude desiatková znova, toto si môžeme dať Command C, alebo robíme na Macu, tu dáme Command, aha, toto nefunguje, takže musíme to napísať. Otvoríme si router R1, ideme interface SE 0.0.0, ideme konfigurovať túto časť siete. IP a DT 192.168, ale znovu píšeme. Server rozhranie dáme 10.1.1.1.255.255.255.2. Na toto rozhranie musíme zadať aj clock rate. Dáme 64 000. Samozrejme rozhranie musíme zapnúť príkazom no shut. Ideme nakonfigurovať aj toto rozhranie do podsiete. Interface F a faz internet 0.0, IP add 192.168.1.1. Samozrejme maska nám chýba. Samozrejme tiež musíme zapnúť toto rozhranie. Vidíme, že tu už svieti, že je to aktívne. No, vyjdeme z tohto módu. Ideme na router R2. Interface S serial 0.0.0, IP add 10.1.1.2, 255.255.2. Na clock rate nedávame, lebo tu je druhá koncovka sériového portu. Vyjdeme z tohto sériového portu a ideme na faz internet 0.0. A ideme IP add 192.168.2.1.255.0. No už samozrejme musíme ho zapnúť. Teraz ideme nakonfigurovať IP adresy počítačom. 192.168.1.10. Ajajaj, sa nám tu zmazalo. A tak to rýchlo doplníme. 1.1. Tu máme počítač A, ideme na počítač B, ten má koncovku IP adresy 20. Takže tu tam dáme, default gateway bude 192.168.1.1. Môžeme si otestovať, či nám idú pingy, či nám komunikujú tieto dva zariadenia, ale vidíme, že je successful, takže nám komunikujú. Ideme nastaviť počítač PC3 192.168.2.10 samozrejme, 192.168.2.0, nemôžeme sa v tomto pomýliť 2.1, to som sa išiel pomýliť. Počítač D, desktop 192.168.2.20. Ajajaj, zlý znak. 20, tak, default 2.1. Otestujeme aj komunikáciu medzi týmito dvoma zariadeniami. Ide. Môžeme si otestovať aj medzi počítačom a routerom. Samozrejme, že ide nám to.
ale medzi počítačom a počítačom z druhej siete nám to nepôjde Filelet. Preto musíme nakonfigurovať ešte smerovací protokol. Ten som si vybral EIGRP. A ten ideme nakonfigurovať takto. Zadáme router EIGRP, číslo autonómneho systému 1, dáme network, stačí nám napísať iba NE, doplníme tabulátorom, príkaz nám doplní. Tam zadávame priamo pripojené siete 192.168.1.0 a nič viac. Dáme network a tu máme ešte jednu 10.1.1.0. Tuto máme, môžeme z tohto rozhrania výjsť. Pôjdeme na router R2 a tu urobíme to isté, len musíme najprv výjsť z modu konfigurácie fázy internetu a ideme router EIGRP, číslo autonómneho systému 1, network 10.1.1.0. Tu dáme network, šipkou hore si môžeme dať príkaz, ktorý sme naposledy použili a tu prepíšeme na 192.168.2.0. Potvrdíme, dáme exit a môžeme ísť vyskúšať z počítača C na počítač B a už nám ide. Môžeme teraz z počítača D na počítač B, aby ste mi verili, že to všetko ide. Toto nám ide, vymažeme, aby sme to videli. Z počítača A na počítač C nám ide, z počítača D na počítač A nám ide. Ešte dáme z počítača D na router R1, z počítača B na router R2. No a takto jednoducho si môžeme nakonfigurovať schému zapojení v tomto simulačnom programe. Ďakujem za pozornosť. Dovidenia.